Príjemný deň vám prajem. Vítam vás pri spravodajskom bloku televízie Oravia. V roku 1896 sa v Brezovej pod Bradlom narodil právnik, diplomat Ján Papánek. Počas prvej svetovej vojny spolupracoval so Štefánikom. Neskôr pôsobil v Budapešti, vo Washingtone a v Pittsburghu. Počas druhej svetovej vojny bol osobným tajomníkom Edvarda Beneša. Pôsobil aj na univerzite v New Yorku. Založil a financoval americký fond pre československých emigrantov. Zomrel 30. novembra 1991 v New Yorku. V roku 2002 zomrel v Bratislave spisovateľ, novinár Vladimír Ferko. Medzi jeho najvýznamnejšie diela patria dobrodružný chlapčenský román Červený delfín a zbierky poviedok Konopný kríž a Čertovo rebro. Román o osudoch drotárskej dynastie Ako divé husy, ktorý napísal spolu so synom Andrejom, bol sfilmovaný ako televízny seriál. Narodil sa 10. augusta 1925 vo Veľkom Rovnom. V dnešnej relácii vám ponúkame tieto správy. Jarmočný deň v Námestove. Lupič úradoval na pošte v Istebnom. Jazzové dni prekvapili aj tento rok. Dedinou roka sa stala Oravská lesná. Rekonštrukcia školy pokračuje. Infocesta objavte Žilinský kraj. Šimonojudský jarmok nechýbal v Námestove ani tento rok. Tradícia jesene má v každoročnom programe mesta svoje stále miesto. Na Hviezdoslavovom námestí sa stretli jarmočníci aj z okolitých obcí. Šimonojudský jarmok v Námestove každoročne láka množstvo nakupovania chtivých do metropoly Bielej Oravy, a to aj napriek chladnému počasiu, ktoré v týchto dňoch panuje. Šimonojudský jarmok je štandardný v našom meste, je to vlastne odpustová slávnosť v tomto období. Tento jarmok je tradičný, najstarší, aj keď okrem toho organizujeme jarný jarmok, kedysi sme robili ale aj letný. Ustalilo sa nám to tak, že sú dva jarmoku v roku, jarný a tento šimonojudský, a myslíme si, že to štandardné, čo tam môže byť, čo tam má byť, čo tam smie byť, pretože nie všetko sa smie predávať na jarmoku, tak tam bude. Na šimonojudskom jarmoku sa aj tento rok predstavili výrobcovia drevených hračiek, šperkov či výrobkov z drôtu alebo keramiky. Veľmi dobre začína byť v rámci oravských jarmokov vychytaný catering. Ľudia milujú dobré jedlo a jarmočníci si v tomto prípade prišli na svoje. Nuž a dobrý burčak danú atmosféru uplynulý piatok len potrhol. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Pošta v Istebnom sa stala obeťou neznámeho lupiča. Ten vylomil dvere a vnikol do priestorov, kde sídli aj kultúrne stredisko či obecný úrad. Neznámy páchateľ tak odsudzil plechovú skriňu s ceninami a finančnou hotovosťou. Polícia po ňom intenzívne pátra. Zlodejovi hrozia až 3 roky za mrežami. V cirkevnej škole svätého Gorazda sa v súčasných dňoch vykonáva rekonštrukcia celej budovy. Škola tak nadobúda novú tvár. Investícia, ktorá sa žiadala a na ktorej sa podierali viacerí. Cirkevná základná škola v Námestove, patriaca pod Spišské biskupstvo, sa v súčasnosti zatepluje a vytvárajú sa v nej nové učebne. Spišské biskupstvo sa podieľa na celkovej čiastke 14 miliónov starej mene 5%. Mesto Námestovo na druhú stranu vybavilo zvyšné peniaze prostredníctvom eurofondov. Podarilo sa nám získať prostriedky na obidve naše základné školy, ale keďže my nerozlišujeme, či sú deti naše, či sú cirkevné, snažili sme sa vybaviť prostriedky aj na cirkevnú základnú školu, pretože budova je naša, my ju za symbolický nájom prenajímame biskupskému úradu, takže vzájomnou dobrou spoluprácou sa nám tieto prostriedky podarilo vybaviť. V podkrovi školy má pribudnúť 6 učební, z toho 3 odborné s celkovou kapacitou okolo 150 žiakov. Termín ukončenia výstavby je naplánovaný na začiatok mája. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Súťaž Dedina roka 2001 vyhlásilo Ministerstvo životného prostredia, Slovenská agentúra životného prostredia, Spolok pre obnovu dediny a Združenie miest a obcí Slovenska. Prihlásilo sa do nej 21 obcí zo 6 krajov, pričom sa súťažilo v 7 kategóriách. Z Oravy sa do nej prihlásili obce Oravská lesná a Babín. Výhercom sa stala Oravská lesná. Internetové hlasovanie zase vyhrala Helpa.
Festival Orava Jazz, ktorého druhý ročník sa konal uplynulý víkend vo Vavrečke, ponúkol návštevníkom zvučné a kvalitné mená zahraničného a slovenského jazzu. Druhý ročník akéhokoľvek festivalu je vždy náročný. Už je čo porovnávať, pričom každý chce vidieť progres. Orava Jazz Festival v tomto ohľade reálne nezaostal za očakávaniami, ktoré súvisia nielen s kvalitou interpretov, ale aj s celkovou atmosférou. Posun nastal v programe, posun nastal v technike, posun nastal vo všetkom. Teda ten posun cítiť, dúfam, že ho cítia aj návštevníci a snažíme sa robiť ten posun, lebo by sme nerobili festival, aby sa neposúval. To by bolo potom nezmysel. Jazz je minoritný žáner, ktorý je pre Slovensku väčšinu náročný. Odhodlanie poriadať jazzový festival na Orave musí byť z pohľadu organizátorov značné. Pre poslucháča je daná akcia ešte o to väčším sviatkom, pokiaľ si má možnosť naživo vypočuť skutočných umelcov. Čo je lepšie, zarábať peniaze alebo hrať jazz? Musíme zarábať peniaze, aby sme mohli hrať jazz. Najlepšie je hrať jazz, keby nás tento štát podporoval a videl aj v týchto smeroch proste váhu a kultúru a umenie možno. A možno dal priestor väčší možno na podpore aj takýmto muzikantom tohto druhu. Tak myslím si, že by sme nemuseli toľko strácať času s inými projektami, aj keď teda ja osobne hrám rád všetku muziku, vždy keď chytím paličky do ruky, tak je to pre mňa svätý moment a hrám to, čo mám hrať, najlepšie ako viem. Jeden z najlepších slovenských beatsmenov vie, o čom vraví. Umelecká sféra a nielen jazzová dnes skutočne pociťuje núdzu a veľkosť slovenského trhu danému rozvoju nenapomáha. Do aké miery sa vám podarilo zabezpečiť tých interpretov? Boli s tým nejaké veľké starosti alebo kooperujete priamo s nejakými promotérmi, ktorí zháňajú tých interpretov v rámci bratislavských jazzových dní? Tak máme vlastných promotérov, ktorí nám nejak doháňajú našich umelcov. Máme vlastnú prácu, ktorú sme si my zohnali vlastných umelcov niektorých a máme aj spoluprácu s jazzovými dňami v Bratislave. Konkrétne Randy Brecker napríklad má 3 koncerty na Slovensku, u nás, Prešove a bratislavských jazzových dňoch, takže tým pádom je tá spolupráca aj na dobrej ceste. Hudobníci ako Ola Aper Mathisen, Martin Valihora, Juraj Burian, Randy Brecker či Rakúšan Paul Zauner Quintet boli veľkými ťahákmi. Zo slovenských interpretov sa rozhodne nestratilo BKK Trio, prípadne prešovský Dixieland s Katkou Koščovou. Prijal by si si masy na tvojom festivale, alebo by si si prijal vyslovene takéto vzdelané publiku? Masy určite nie, lebo to nie je potom dobré a kvalitné. Ja som radšej ľudí, ktorí tu prídu a vychutnajú si ten štýl, ten jazz od toho koreňa, ako prístupom, pretože som tu a ukážem sa. To nie je dobré, to nie je správne. Ty si chcel zapraviť vlastnému festivalu? Tak veľa partnerov do budúcnosti a veľa dobrých návštevníkov, aspoň takých 20 ročníkov ešte. Potvrdilo sa, že interpreti, ktorí do Vavrečky prišli, dokážu pritiahnuť širší okruh poslucháčov. Vďaka však patrí všetkým, počnúc organizátorom a divákom končiac, ktorí mali uplynulý víkend s Orava Jazz Festivalom niečo spoločné. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. S najzaujímavejšími miestami Žilinského kraja sa uplynulý týždeň zoznámili zahraniční turoperátori a zástupcovia médií počas infocesty Objavte Žilinský kraj, klenot Slovenska. V spolupráci so Svetovým združením Slovákov v zahraničí ju pripravil Žilinský samosprávny kraj. Účasť na infoceste potvrdili zástupcovia médií a cestovných kancelárií zahraničných Slovákov z Českej republiky, Maďarska, Poľska, Srbska, Švédska, Írska, Kanady či USA. Okrem iného navštívili aj kultúrne skvosty na Orave. Je unagona que tosa.
Predstavujeme vám súbor fotografií zo života obyčajných afgánskych ľudí, ktorý vznikol počas ojedinelej študijnej cesty slovenských pedagogov do Afganistanu. Cesta sa uskutočnila na jar 2010 v rámci medzinárodného projektu Twin School, ktorého koordinátorom na Slovensku je občianske združenie Človek v ohrození. Cieľom projektu je prostredníctvom spolupráce slovenských a afgánskych škôl lepšie spoznať túto vzdialenú krajinu a dozvedieť sa o nej niečo viac, ako prinášajú stereotypné mediálne správy. Do projektu sú zapojené aj dve školy z Dolného Kubína, Obchodná akadémia Dolný Kubín a Špeciálna základná škola pre žiakov s telesným postihnutím. Autormi fotografií sú Jan Andris z Dolného Kubína, Zuzana Peterna z Nových Zámkov a Andrej Ban z Bratislavy. Výstava fotografií potrvá v Mestskom kultúrnom stredisku Dolný Kubín do konca októbra. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Na záver si ešte vypočujte krátku informáciu o počasí. V utorok bude jasno až polojasno, ráno a dopoludňa na viacerých miestach hmla alebo nízka oblačnosť, ktorá sa ojedinele udrží po celý deň. Popoludní na juhu časom až oblačno. Nočná teplota 7 až 2 stupne, denná teplota 11 až 16 stupňov. V stredu bude mierne zamračené. Popoludní na juhozápade oblačno až poloblačno. Maximálna denná teplota 15 stupňov. Na Orave, Liptove a na Spiši okolo 8 stupňov. Vo štvrtok nás čaká dážď. Ráno a dopoludnia ojedinele hmla alebo nízka oblačnosť s maximálnou dennou teplotou 12 stupňov. V noci bude okolo 6 stupňov. V piatok väčšinou zamračené s dennou teplotou 16 stupňov. Tak to bolo všetko. Dovidenia.